Mali ste aj dobrý vstup do zápasu, aj do druhej tretiny. Vyhrávali ste v podstate o 2 góly, 2/3 stretnutia, potom domáci vyrovnali, oni išli do vedenia, potom sa zase vytesne pred koncom vyrovnali, nakoniec na zájazdy, zaslúžené, nezaslúžené. Ja si myslím, že víťazstvo naše bolo zaslúžené, aspoň teraz z môjho uhla pohľadu. My sme hrali zo zabezpečenej obrany, to čo sme si povedali, prišli sme si tu minimálne po bod, chceli sme mať dobrý vstup do sezóny, čo sa nám teda podarilo. Žilina je teda dlhodobo veľmi dobrý tím a snažili sme sa ich trošku prekvapiť, napádať, trošku nezatvoriť sa do nášho pásma, do našej obrany, ale snažili sme sa trošku aj presovať. A myslím si, že toto bol ten základný kameň úspechu, že sme trošku vyššie napadali a trošku sme popresovali a tým sme ich asi zaskočili. Presne ako hovoríte, tam ste mali veľmi zodpovedných 40 minút, keď Žilinčania strieľali v podstate iba z väčších vzdialeností, lebo k ničomu bližšiemu bránke sa nedostali. Asi tak, no. Tam sme trošku zaspali v druhej tretine, asi v tej polovici zápasu, okolo 10. minúty, tam sme mali také hluché miesta a dostali sme z toho 2 góly, čím Žilina vlastne sa nakopla, my sme trošku šli psychikou hore, teda dole, ale ja som stále chalanov na lavičke pozbudzoval s tým, že máme času dosť a to bol základný kameň úspechu, takže dobrá partia, takže dúfam, že to nepôjde takto ďalej. Vyrovnávajúci gól padol 24 sekúnd, myslím, pred záverečnou sirénou. Verili ste ešte? Veril som, ja som veril do poslednej sekundy, máme výborných hráčov a keď som videl Cingyho, čo robí, tak ja som veril, že to proste tam dá. Išiel za tým dať gól a proste to bola jeho úloha na tých 20 sekúnd a podarilo sa trošku šťastie, ale som rád a šťastnému praje, takže asi tak.